Zatiaľ čo na Slovensku sa snažíme opätovne vynájsť koleso, alebo skorej GTA, tak naši českí susedia dokázali uvariť 10-chodovú hostinu s 3 predjedlami a pribináčikovým dezertom. Dobre, teraz už ale vážne. O prvom dieli Kingdom Come Deliverance som sa prvýkrát dopočul od môjho dobrého kamaráta, ktorý mi hru odporučil doslova ako jeho najobľúbenejšiu a najlepšiu hru, akú dovtedy hral. A potom, ako som mal možnosť si ju minulý rok konečne zahrať, tak viem plne pochopiť prečo. A s čistým svedomím som schopný prehlásiť, že aj v roku 2025 by prvý diel dokázal prekonať nechutne veľké percento nových titulov. Na vývojárov z Warhorse Studio tak čakala neľahká úloha prekonania už bez tak vysoko nasadené ľatky. A to v podobe vylepšenia takmer dokonalej hry. Či a prípadne ako dobre sa im to podarilo, sa dozviete na konci tohto videa. Ešte než začneme, chcel by som ti len pripomenúť, že môžeš dole kliknúť na odber alebo na like, čím podporíš vznik nových videí. Pre tých, ktorí KCD nehrali alebo o ňom nikdy nepočuli, tak ide o RPG z pohľadu prvej osoby, zasadené do otvoreného sveta stredovekého Česka. Ako hráč sa vžijeme do role Jindru, pravej ruke najlepšieho priateľa mladého šľachtica Jana Ptáčka, s úlohou doručiť posolstvo panu Bergovovi. A kdo pojmenuje Novej hrad Trosky? Bergov má zvláštní smysl pro humor. Čím sa príbeh priamo nadväzuje na koniec jednotky. Tu síce nemusíte prejsť na to, aby ste si dvojku užili, keďže kľúčové udalosti z príbehu prvej časti hráčovi hra pripomenie v podobe spomienok, alebo skorej nočných môr a niektorých dialogov s postavami. I tak to ale odporúčam. Nielen preto, že si príbeh lepšie vychutnáte po tom, čo ste si niektoré postavy z jednotky obľúbili, alebo naopak znenávideli z celej duše a vy si budete môcť úžasne vychutnať vašu pomstu, ale zároveň sa stále jedná o úžasnú hru a v podstate aj lacnejšiu alternatívu, pokiaľ by ste si dvojku chceli len vyskúšať. No a teraz už šup späť ku dvoječke. Keďže sa jedná o RPGčko, tak jednou z podstatných častí gameplaya je práve levelovanie postavy. Ale ja som môjho Jindříška v jednotke vymaxoval. Čo teraz? No, tak presne na túto otázku reagovali vývojári v podobe relatívne inteligentného resetu postavy, na rozdiel od iných hier, kde to vlastne postavy len tak zabudnú. Ako konkrétne, vám ale prezrádzať nebudem. So spôsobom, akým to vývojári spravili, problém nemám, ale je pravda, že by mohol byť trošku viacej zaujímavejší, alebo skôr lepšie povedané, reálnejší. Hovoriac o postavách, tie sú napísané naozaj na jedničku s hviezdičkou. Sklapněte! Do prdele už! Máš voľačo na srdci, čertík? Či už tie hlavné, alebo aj tie vedľajšie. Trúfnem si povedať, že aj po niekoľkých rokoch si bude mená ako Komár, Hans, Bohuta či Jan spájať práve s Kingdom Come 2. Ich hlášky a dialógy s nimi ma neustále nechávali v krčoch lapať po dychu, ale aj bez neho počas obrovských príbehových zvratov, ktorými hra vôbec nešetrí. Niektoré nenápadne naznačí tesne predtým, než sa udejú, ale akože veľká pochvála scenáristovi, keďže inak ma naozaj dokázali chytiť off guard. Obrovskú pochvalu si zaslúži ale aj špičkový český dubbing, ktorý či už tie vtipné alebo naopak smutné situácie tohto približne 50-hodinového dobrodružstva stvárnil naozaj na výbornú. Po gameplayovej stránke sa hra od prvého dielu podstatne nelíši. Väčšina mechanik bola skorej poupravená ako nejak extra vylepšená. Čo však považujem za správny krok, pretože načo zbytočne meniť niečo, čo funguje. Stále máme voľnú ruku v preskúmávaní tentokrát až 2 map. Alchymia sa stala o čosi prehľadnejšou, pribudli na nové sečné, ale aj strelné zbrane v podobe píšťal a kuší, ale najväčšou zmenou si za mňa prešiel práve combat systém. Okrem odlišných perkov, s bohom luskáček, sa podstatne zjednodušil útok. V jednotke boli útoky vykonávané pomocou takej 5-cípej hviezdičky s bodkou v strede. Jej cípy naznačovali smer, ktorým útočíte a bodka slúžila na bodavý útok. V dvojke máte možnosť útočiť len zhora, ľava, prava a bodnutím. Mne síce viac vyhovoval spôsob jednotky, hlavne pre rozmanitosť útokov a zložitosti komp, no plne chápem rozhodnutie vývojárov pre túto zmenu. Ale nemyslíte si zase, že súboje sú teraz nejak zázračne ľahké. Ba naopak, aj keď vďaka tejto zmene 1v jednotky pôsobia jednoduchšie, poradiť si s väčším množstvom nepriateľov mi prišlo naopak zložitejšie. Čím to je? No, úplne sám netuším. Ale aj s viacerými kamarátmi som sa zhodol, že na tom dačo predsa len bude. Ale vďaka tomu hra aspoň pôsobí reálnejšie a núti vás trošku viac strategizovať útoky na vašich nepriateľov. Reálnosti dopomáha aj veľmi prepracované robenie rozhodnutí. Rozličné spory s postavami viete vyriešiť rôznymi spôsobmi.
Vďaka výrečnosti sa dokážete z problému vykecať, alebo toho druhého kvalitne ošidiť. Nevím, proč se nedohodnout. Ak vyzeráte silne, hrdinsky, alebo naopak veľmi hrozivo, dokážete NPCčka odstrašiť. V niektorých prípadoch vám dokáže zadok zachrániť aj vaša skúsenosť v rozličných remeslách. Ak ste sčítaný bifľoš, tak viete tak urobiť dobrý dojem na vyššiu vrstvu. Ako alchymista zas určiť príčinu otravy, či ako správny zlodej zneškodiť každý zámok. Aby ste sa však stali majstrami remesla, musíte sa mu aj reálne venovať. Hra tak odmenuje hráčov za extra námahu, ale zároveň posúva realističnosť na vyššiu úroveň, keďže nikto učený nepadol z jahody. A zatiaľ čo vy budete rozvíjať svoje talenty, príjemným spoločníkom okrem psíka Orecha a verného koníka bude aj príjemný soundtrack. Ten k stredovekému Česku dobre pasuje a v podstate mu nemám čo vytknúť. Ale musím podotknúť, že ten z jednotky sa mi skrátka páčil viac. Možno hlavne kvôli chytlavejším melódiám a pesničkám, na ktoré dodnes spomínam a občas ich aj pustím. Tým však nechcem povedať, že by ten v dvojke nebol dobrý, len mi trebárs v krčmách chýbalo pár chytlavejších pesničiek. That's all. Najväčšou zmenou a prvou vecou, ktorú si po zapnutí všimnete, je priam až dýchberúca grafika. Hra vyzerá skrátka fantasticky, miestami na mňa pôsobila skorej ako film než hra. Je vidieť, že vývojári sa s vizuálmi naozaj vyhrali. Vždy, keď sa šiel Jindra do sítosti najesť, stekali mi slinky pri tom, ako som ho pozoroval jesť z kotlíka počas krátkej animácie, vyzerajúcej tak skvele, že ak by som sa nalepil tak centiak od monitoru, tak by som bol schopný uveriť tomu, že sa v tej hre reálne nachádzam. Ale sánka mi padala aj pri voľnom pohybe českou krásnou prírodou. Prieskum lesov na mňa ako milovníka prírody urobil neskutočný dojem. A to som nezačal hovoriť ešte o nočných poliach plných svetojánskych mušiek. Menej reálne dokázala pôsobiť len voda. Odlesky v nej mi prišli skorej len tak na oko a aj textúry v jazerách síce pôsobili prirodzene, ale v kadiach s vodou, no o týchto bohužiaľ povedať nemôžem. Ale takto sa už jedná skoro o moje puntičkarstvo a bežný človek sa takouto prkotinou zaoberať naozaj nebude. Hlavne u fakt takto krásne vyzerajúcej hry. A aj napriek tomu zázračne dobre beží. Ja som hru hral na grafickej karte Nvidia RTX 4070 s najvyššími možnými nastaveniami, pokiaľ teda nerátame tie experimentálne a s použitím technológie DLSS. V deň vydania hra bežala približne na 60 až 80 fps v závislosti od lokácie. Ale momentálne už podporuje nové DLSS 4, popravde nie som si istý, či už je priamo v hre, keďže som si túto funkciu zapíjal cez Nvidia aplikáciu, ale určite ju odporúčam zapnúť. Lebo v mojom prípade sa framerate takmer zdvojnásobil a hra bežala na neskutočných 100 až 130 fps, čo pre normálneho hráča je neskutočne dobré číslo. Nejaké tie prepady snímkov sa občas vyskytli tesne po vydaní hry, no po pár pečoch som sa fakt asi za posledných 20 hodín hrania so žiadnym nestretol. Okrem tých počas ukladania hry, to je ovšem pochopiteľné. Na druhú stranu chápem, že väčšinu hráčov môže skorej zaujímať stav na trošku budget-friendly zostavách. Aj keď presné čísla nepoznám, tak môžem potvrdiť, že napríklad na takej kamarátovej 2060-ke hra vyzerala stále pekne a bežala plynulo bez zásekov. S bugmi som sa vyslovene nestretol, no je tu zo pár drobností, ktoré stoja za zmienku. A to sú schody, ktoré ma dokázali vytočiť až do nepríčetnosti. Ak sa nebude aj pokúsiť dolu nimi šprintovať, takmer vždy Indra pobeží prirýchlo a utrpí menší fall damage a tiež si poškodí aj svoju výzbroj. Tu však schodová problematika nekončí. Hlavne ku koncu príbehu neraz budete bojovať v interiéri a práve schody budú tým najväčším nepriateľom. Vo väčšine hier je byť na vyvýšenine oproti nepriateľovi obrovská výhoda. No, tak v KCD2 je to presne naopak. Ak ste tým hore, tak nie že len sa vám kamera vyslovene retardovane lokne na enemáka, tak ešte k tomu ho aj s najväčšou pravdepodobnosťou ani netrafíte, pretože mu Indra zamácha mečom rovno nad hlavou. Ak ste však tým nižšie, tak kamera z nejakého dôvodu funguje úplne v pohode a ešte k tomu sa aj stanete v podstate nesmrteľným. A u súboju ešte chvíľku ostaneme. Pamätáte, ako som na začiatku spomínal, že bojovať proti preváhe je výrazne náročnejšie? Tak random nálady kamery na úrovni ženy v prechode tomu fakt nepomáhajú. Pri snahe zmeniť smer útoku sa bežne prehodila na druhého nepriateľa, inokedy naopak zas úplne odlepila a ja som tak na mieste šupol 360 a skapal. No ale aspoň som vďaka tomu zomieral ako ten cool týpeček z TikTok montáží. Váš pes Orech ako správny spoločník bude bojovať po vašom boku, pokiaľ ho teda nepošlete domov. Skvelou funkciou je možnosť mu prikázať nepriateľa pohrísť,
čo ho vyruší a vy ho tak budete môcť doraziť. To však len v prípade, že sa o niečo nezasekne alebo nedostane chuťku sa okolo neho točiť. A vy tak popri sekaní a krytí sa musíte spamovať X na reset útoku. Tiež mi dokázalo prekáže odpovedanie na krátke interakcie. Tie v podstate prebiehali mimo cutscén, podržaním altu a následného zvolenia čísla priliehajúce odpovedi. Ak nie ste Spider-Man, tak vám prajem veľa šťastia odpoveď NPCčkam bez zastavovania sa pri nich, čo v podstate totálne zabíja pointu týchto interakcií. Alebo len ja som proste tart. Posledným problémom bol Alzheimer a jemná demencia niektorých NPC. Aj keď príbeh je naozaj excelentný, postavy dobre napísané a o vašich dobrodružstvách a spoločných chvíľkach radi spomínajú, dekedy sa proste začnú tváriť, ako by ste ich stretli prvýkrát na autobusovej zastávke. Niektoré dialógy tak nakoniec pôsobili, ako keby ste otvorili knihu na random strane a prečítali odtiaľ náhodnú vetu. S týmto problémom som sa stretol len párkrát, ale i tak si myslím, že to stojí za zmienku. To by už ale k negatívam bolo asi všetko. Pokiaľ zanedbáme tých pár drobností, s ktorými sa občas môžeme stretnúť, tak sa jedná o naozaj dokonalý must play pre každého. Zábavná hrateľnosť, excelentné postavy a príbeh, zabalené naozaj nádhernej grafiky s cedulkou Kingdom Come Deliverance 2 by mal mať vo svojej knižnici každý správny hráč. Ja sa už neviem dočkať pokračovania, ak teda nejaké v budúcnosti vyjde. Ja dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ešte predtým, než tu začnem žobrať o like a odber, by som mal ťa malú prosbičku. Napíš mi do komentu, na akú hru by som sa mal do budúcna pozrieť. Momentálne mám záleho už len Baldur's 3 a Hollow Knighta, o ktorom ste mi písali, čiže každé odporúčanie rád ocením. To už by ale bolo naozaj všetko. Ja ďakujem za tvoj čas a samozrejme ten like či odber určite poteší.